Vynikajúci herec, komik, autor a režisér Milan Lasica vyštudoval dramaturgiu na Vysokej škole muzických umení. Už ako študent začal vystupovať spolu s Juliusom Satinským v autorských dialógoch v Bratislavskej Tatre a pracoval aj ako dramaturg v Československej televízii. Čoskoro mu však normalizačná štátna moc zakázala vystupovať a tak ich na nejaký čas prichýlili v kabarete Večerný Brno, neskôr to bola Nová scéna. Jeho typický skeptický humor a irónia ústiaca do absurdných point v predstaveniach Nečakanie na Godota, Večeri pre dvoch či v piesňových textoch sa stala fenoménom slovenskej kultúry a priniesla dvojici Lasica Satinský celý rad ocenení. Potrebujeme médium, takého človeka, ktorý podľahne cudzej vôli. A má zmysel pre vtip. Hádam vy. Vaše zamestnanie? Colník. Ochotník? Profesionál. Čo sa páči? My sme boli veľmi mladí, keď sme sa so Satinským dali dohromady. A keď ste mladí, tak pocit strachu, alebo ak chcete, pocit zodpovednosti. Koncom 50. rokov bola taká atmosféra spoločnosti. Potom 56., keď Chruščov odhalil Stalina ako zločinca, takže nastalo také obdobie uvoľnenia. No tak my sme začali na mládežnických dopoludniach tu vo vtedajšej Tatra Revy v 59. Tie mládežnícke dopoludnia trvali jednu alebo dve sezóny a potom ich zakázali. Pravdepodobne aj kvôli nám, ale aj kvôli tomu, že sa tu robili veci, ktoré vtedy neboli veľmi populárne. Napríklad hral sa jazz a recitovala sa bytnická poézia. Skrátka niečo, čo nesedelo tým, ktorí si mysleli, že mládež sa má vychovávať v inom duchu. Pokiaľ ide o autocenzúru, tak tá funguje vždy. Teraz to už nie je autocenzúra politického charakteru, ako voľakedy, keď sme rozmýšľali, čo môže podráždiť nadriadené orgány a bolo to aj tak márne, lebo ich mohlo podráždiť čokoľvek. Nepamätáte sa, čo sa stalo v Brezne? V Lani to bolo, alebo tento rok? Keď prerušili divadelné predstavenie, pretože sa to niekomu nepáčilo. Tak to sa mne nestalo. Kedysi za starých čias sa divadelné predstavenie zakazovalo buď pred uvedením, alebo po premiére. Ale nikdy nie počas predstavenia. To je novinka, ktorú si treba zapamätať. Mám veľmi dobrú informáciu, že zlaté rybky nie sú. Ja by som si zaželal, aby sa môj jednoročný syn stal stolárom po roku 2000 a aby bol súkromníkom. Druhé želanie, aby... No, tak to boli dve už. Aha, aby bol súkromník, to je druhá. Mm. Už mi zostalo len jedno želanie? A potom tretie, aby súkromníkov nezrušili. Teraz zahráme Prosperitu. Minule mi Strasser povedal, že toto je asi najlepší text, aký počul, aký pozná na Slovensku. Prišiel za mnou Peter, že jeden podnikateľ, ktorý by ho mohol podporiť, by chcel, aby sme... On mal firmu, ktorá sa... Urobili pieseň o jeho firme, ktorá sa volala Prosperita. Tak som napísal ten text a on, keď si to vypočul a zistil, že sa tam asi 5-krát opakuje slovo krach, tak odmietol podporu. Krehká prosperita nie je ničím krytá. Zdá sa, že náš vzťah čaká.
prečo sme s Osvetinským boli zakazovaní? No, rozhodne nie, pretože by sme boli neslušní, vulgárni, alebo že by sme prevádzali nejakú pornografiu. Tých, ktorí mohli rozhodovať o zákazoch a povoleniach, dráždila naša sloboda prejavu. My sme z nás vyžarovala voľnosť a nezávislosť. A to určite prekážalo. Milan, všetko, čo robí, robí tak noblesne, tak, tak ľahko. A asi nebudem ďaleko od pravdy, ak poviem, že práve to, že mi Milan začal písať slovenské texty, spôsobilo, že som sa preorientoval a dnes spievam väčšinou po slovensky. Práve kvôli tomu, že tieho texty sú mi sympatické. Ten druh humoru a to narábanie s realitou, ktorá je okolo nás. Niektoré texty sú, povedal by som, trošku tak na hranici slušnosti a to sa ma Milan potom vždy pýta, či sa nehanbím spievať tieho texty. Kúsoček páperia je úžasná, milostná pieseň, alebo raňajky s blízkou osobou. Zbožňujem tvoje stehná napríklad. O tých stehnách teda, že sa to nehanbíš spievať a v Banskobystrickom kraji by ti to zatrhli. No nehanbím sa, no. Ja ti stačilo byť chvíľu a potom zase dlho nič. Videl som v každej žene výlu a vraveli, že je to gíč. Mať divadlo. To bol náš sen s Julom Satinským v 60. rokoch. Nebolo to pravda, že možné mať súkromné divadlo, ale v 68., keď sa uvoľňovali pomery, tak už sa rysovala možnosť získať licenciu na súkromné divadlo. No ale myslím, že aj to bol jeden z dôvodov, prečo ten 68. skončil tak, ako skončil. Takže bolo po snoch. No a my, keď sme začali hrať tu na v Bratislave, tak to dosť dlho trvalo, kým obecenstvo, ktoré chodilo na tie mládežnícke dopoludnia sem, tak to nás prijalo okamžite. Ale tá tzv. Odborná verejnosť, tá bola k nám dosť rezervovaná. Dokonca sa pamätám, že raz ma oslovil jeden redaktor televízie, že či by som neprišiel do takého programu, kde sa bude hovoriť o tom, prečo v Bratislave nie sú také divadlá malých foriem ako v Prahe. A to sme už hrali 2 roky v divadle na Korze. Ale tá nevšímavosť prestala, keď sme v 69. boli v Horničkovom programe Hovorí H, čím sme si získali českú verejnosť. A potom, keď sme následne vystupovali v divadle Semafor a tým sme si získali zase pražskú divadelnú elitu. Lebo tam boli všetci. No tak potom nás začali uznávať aj tu doma, ale netrvalo to dlho, lebo sme dostali zákaz a ten trval dlho. Však vieš, že som sa vždycky najlepšie cítil v kolektíve, medzi ľuďmi. Pamätáš sa, jak nám bolo na trati mládeže? Veľa sme toho nenabudovali, ale sranda bola veľká. A všelijaké tie oné večierky, a oné, však ani sme vtedy nevedeli, že sa to volá Gruppensex. Nikdy by mi nenapadlo, že humor, ktorý sa má týkať životu starších ľudí v hospici, by mohol byť takýto presný, trefný, zároveň láskavý a úžasne kreatívny, ale myslím si, že ak je niekto na Slovensku, kto by niečo také dokázal napísať, tak je to naozaj, teda myslím si, že jedine pán Lasica a on to aj potvrdil. On stojí skoro každý večer na javisku, cestuje po celom Slovensku do Čiech a my sme nezažili raz, že by on prišiel na skúšku a bol by unavený alebo na niečo nadával, alebo bol taký nejaký, že to nechal na seba
všetko padnúť, takže my sme si vždy povedali, že naozaj najbližších 60 rokov nemôžem povedať, že som unavená. Zaujímavá vec sa stala jedna, teraz som si to uvedomil pri tej piesni U doktora, že tá vznikla zhruba 12 rokov predtým, než ma to postihlo. To je také proroctvo. Ja som bol teda operovaný, mám 3 bypassy, náš premiér má len 2. Bol som na kontrole a tak som sedel tam na takej lavici na chodbe a išiel okolo jeden lekár a povedal mi, nebojte sa, pán Lasica, to máme overené, ten bypass to vám vydrží aj 30 rokov. A som začal počítať, že koľko budem mať, kým to prestane fungovať, 106. Slušné. Keď som bol mladý chlapec, 10-12 ročný, tak som chodil do kina na všetko. Kedysi, keď človek išiel do kina, tak musel počítať s tým, že pred ním sedí niekto dosť vysoký, takže ste videli len polovicu filmu. A potom ste museli ísť znovu na tú druhú polovicu, aby ste videli celý film. Ako divák mám radšej film ako divadlo, ale ako herec mám radšej divadlo ako film. Dôvod je prostý, v divadle je publikum. V divadle sme s Osatinským, ako som už spomenul, začali tu na tých mládežnických predpoludniach našimi dialogmi. Potom sme vo vtedajšom dome SČSP na Mostovej urobili program Večer pre dvoch. A s tým programom sme prešli do tzv. Divadelného štúdia, neskôr divadla na Korze. A tam sme potom spravili ešte predstavenie Soare a Radostná správa. Potom nás odtiaľ vyhodili a boli sme v Brne a mali sme mať premiéru v Prahe v divadle Olympik. Ale asi 2 dni pred premiérou nám ju zakázali. Potom sme prišli na novú scénu, tam sme boli v spevohre. Urobili sme niekoľko predstavení svojich, napríklad Brealových husárov, Solovičové plné vrecká peňazí. Hrali sme spolu v mojej a Staniskovej dramatizácii Gogolových mŕtvych duší. Tie 80. roky už bolo celkom príjemné obdobie, ale nie na začiatku, lebo na začiatku sme napísali hru Náš priateľ René a chceli sme ju hrať na novej scéne. Aj sme ju naskúšali. A pár dní pred premiérou ju zakázali. Ešte v televízii sme urobili zo pár pokračovaní programu Kto si je za dverami, ktorý tiež potom zakázali. Toto je plagát z hry Náš priateľ René, ktorú nám v 80. roku zakázali, ale v 91. sme ju tu v štúdiu L plus S uviedli. Režíroval ju Jaro Filip. Ja som texty začal písať niekedy začiatkom 60. rokov a vlastne 20 rokov potom, ako sme spolu začali so Satinským robiť komickú dvojicu, tak sme sa zoznámili s Jarom Filipom a tam nastala taká veľká zmena v mojom prístupe k hudbe, pretože Jaro Filip mi dovolil, aby som písal najprv texty a on ich potom zhudobňoval. On vždy, lebo keď píšeš text, tak
ti vzniká v hlave aj melódia, lebo to má rytmus, pravda. No ale on vždy napísal úplne inú melódiu a vždy lepšiu ako tú, čo ja som vymyslel. Proste Filip. Áno, to je, mám na ňo krásne spomienky, bolo to nezabudné. Pamätám sa, ako tu na tomto javisku vznikol taký vtip. Vtedy v rozhlase bola veľmi populárna relácia Takú nám hudba zahraj. A Jaro Filip vtedy povedal, že aj v Indii majú niečo podobné, že tá relácia sa volá Takú nám Buddha zahraj. A vymyslel aj, nechcel sa k tomu potom priznať, hymnu slovenských gejov. Gej Slováci. Bolo nás 11, už nás je len 10. Myslím, že mnohí hudobníci považujú našu LP platňu Bolo nás 11 za jednu z najlepších, ktorá v tomto žánri na Slovensku vznikla. To je pre mňa také veľké vyznamenanie. A toto je také dosť slávne predstavenie režiséra Poláka Cyrano. To bola koprodukcia s divadlom Astorka. Hrali sme to 12 rokov. Keď som hral Cyrana z Bergeraku, tak mi ešte na tento môj veľký nos prilepili ešte väčší. A tento nos je odliatok toho nosa, ktorý som mal v Cyranovi. Moja rodina pochádza po matke zo Zvolena a po otcovi z Pliešovic, čo je 20 km od Zvolena. Moja matka mala brata a to bol taký môj vzor mužský k všeličomu ma viedol, napríklad aj k politickým postojom a k náklonosti k demokratickému systému. A on sa potom stal hercom vo Zvolenskom divadle. Čítal som všetky hry, ktoré mal môj strýko v knižnici. Všetky knihy o divadle, to som mal 12-13 rokov. Takže to bolo, myslím, rozhodujúce pre to, aby som sa rozhodol stať sa divadelníkom. No tak ja som mal také detstvo medzi tou Bratislavou a Pliešovcami. Veľmi zaujímavé, lebo bol som mestský chlapec, ale vnímal som aj dedinské prostredie. To bolo obdobie, keď existovali také takzvané bandy. Všetci, ktorí sme k ním nepatrili, sme sa k ním správali veľmi úctivo. Tak, ako sa treba správať úctivo k mafiánom. No a počas nácviku, musím to teraz otvorene povedať, mi zo zadného vlačku zmizla peňaženka. No tak, pretože samozrejme dávam prednosť kolektívu, nevolal som políciu, nebudem tu rozmazávať. Nakoniec je veľmi dobré, s kým som tancoval, takže to nebudem rozhodnievať, ale pozor. No. Konec koncov, peňaženke som mal hovno, takže... Musím povedať, že má pán Lasica, je to trošku neprofesionálne teraz sa takto priznať, ale ma rozosmieva na javisku, pretože tie jeho fóry a to všetko, ako on skúša na nás, že koľko vydržíme, tak to je veľmi, veľmi rozkošné a veľmi také, že nás drží stále v strehu a svojim humorom nás dostáva do úzkých a to ma veľmi baví na tom. Ja som voči ženám dosť zakriknutý. Vždy som bol. Ja som často sníval o ženách, ktoré som sa hanbil osloviť. A vždy som si to predstavoval tak, že oni by mali osloviť mňa, že ja by som súhlasil. Už pociťujem aj istú smelosť v styku s ženami.
ale dá sa povedať, že teraz už úplne zbytočné. A Zorka Kolinská, moja prvá manželka, ma nepožiadala o ruku. A so Zorkou som sa zoznámil a zbližil na Vysokej škole muzických umení. Mali sme svadbu v deň, keď som mal ja promóciu. Kaviarenský život je to, čo ma vždy lákalo, rád som to mal od začiatku. Pamätám sa, ako s Osatinským sme chodili do kaviarne Devín. Tam vedľa kaviarne bola taká miestnosť, kde boli také veľké kreslá a my sme tam sedeli a debatovali a volali sme to plantážnické chvíľky. To je pre mňa novinka, že som vyfúkol Magdu Vašarovu Pepovi Abrahamovi. Na svoju manželku, či som žiarlil? No a čo vás je potom? Mužský šovinizmus existuje, rovnako ako existuje ženský šovinizmus, aj keď ženy rady predstierajú, že sú utlačované. My máme v jednom predstavení s kňažkom dialog, v ktorom ja hovorím, žena totiž si myslí, že muž je jej majetok. A kňažko hovorí, ale aj muž si myslí, že žena je jeho majetok. A ja na to hovorím, áno, ale to je iné. Otec ako každý humorista nie je vtipný vôbec veľmi doma. Takže nie, nemali sme problém dešifrovať, že či hovorí niečo zo srandy alebo nie, pretože doma nie je humorista. To je povolanie. Zdedila som po ňom také troška asociálne správanie voči iným ľuďom. Nerada chodím medzi cudzích ľudí. Takže to som zdedila po ňom. Otec je tiež silný introvert. Otec je veľmi šetrný, takže niekedy príde domov s veľmi čudnými vecami, ktoré sa potom o týždeň rozpadnú. Namiesto toho, aby kúpil niečo kvalitnejšie. V tom je úplne opak matky. Moja dcera, ktorá žije v Škótsku, neviem, či je veľmi šporovlivá. Šporovlivá je tá, ktorá žije v Bratislave. Tá druhá dcera. Otec nás veľmi rozmaznával, keď sme boli malé. Mama bola ten človek, ktorý vlastne nám povedal nie. A otec bol ten, čo nám vlastne dovolil všetko. A hral sa s nami, vymýšľal nám všelijaké bláznivé hry. Má úžasný cit na modu pre mladé ženy. Neviem odkiaľ. Lepší ako mama. Sama by som si to nikdy nekúpila. Je to výstrednejšie, než by som nosila, ale je to skvelé. Ja som optimista, viem to dozaista. Z Hocerenedrsta mám obľúbené pesničky, staré slovenské tanga a potom americké evergreeny, ktoré som otextoval. Oni sú teraz v Edinburgu, v Škótsku, tam sú na festivále. A prečo ťa tam nezobrali? Veď tam tiež by mohli. Neviem. To je škoda večná, vieš, čo to v Edinburgu. Nechcel som sa vnúcovať, okrem toho tam ešte žije moja dcera, tak pri tej príležitosti by som ju navštívil. To je fantastické. Ale nebola by doma, lebo je tu teraz. Chodím občas za svojou rodinou, za mojou manželkou, za mojou dcerou a jej dvoma vnúčkami, teda jej deťmi a mojimi vnúčkami. To sú pekné zážitky. Dneska toto mi telefonovala moja žena, že tá malá povedala tej svojej tete, tej mojej druhej dcere, že ty si Ježiš baba. Koncom 80. roku, vlastne v 89. vznikla myšlienka, že by som mohol byť menovaný zaslúžilým umelcom a zistil som, že ja bez Satinského. A povedal som im, že ak nedostane ten titul Julius Satinský tiež, takže ja ho skrátka nepríjmem. No a tak ho dali aj Juliusovi Satinskému. A my sme to považovali za husársky kúsok,
pretože rozhodne sme neurobili pre ten režim nič také, aby sme boli ocenení takýmto titulom. Skrátka, brali sme to tak, že to dostávame za to, čo nám zakazovali. Tak máš aj ty pochybností hrbu. To bolo za premiérovania Vladimíra Mečiara. Prišiel do prenosového vozu telefonát, že v divadle je bomba. No tak ja som to nikomu nepovedal, lebo som vedel, že to je len také zastrašovanie. Tá nenávisť voči humoru bola taká veľká. Keby sa človek nebavil pri humore, tak to by asi bolo dosť vážne. Nám je aj teraz do smiechu a každý večer tu na štúdiu sa všetci aj s našim obecenstvom veľmi dobre zabávame a dúfame, že nám do smiechu bude ešte veľmi dlho. Pravda, že keď píšem, tak sa zabávam, ak sa mi niečo podarí. Ja si myslím, že humor je nie nejaká veselosť. Veselosť je síce príjemná vec, ale to ešte nie je humor. Humor je, no, keď poviem, že postoj alebo svetonázor znie to veľmi pateticky, ale trošku to tak je. Ide o to, aby sme sa dôstojne dožili staroby. A ja myslím, že nám vydrží. Prečo? Veď to je svetonázor náš. Myslím si, že humor veci prehlbuje. Napriek tomu, že mnohí si myslia, že ich spovrchňuje.